Jo, čau všetci, dneska vítam pri novom videu a dneska hráme Minecraft, je to so mnou Luky Puky! No dobré, takže on bude hrať Minecraft, môžeš začať, je to na telke, vidíte, že točím to s kamerou, no tak vidíte. Aký mám dať? Hej. Aký mám dať čílko? Teraz neviem. Asi tento, čo? Nie, dole. Dole. Počkej, dole, to americké mesto, to si pamätáš? Aha. Dobre, to je jeho. Čo on urobil, on si to asi Nepamätám. Dobre. Lebo už som dlho nehral Minecraft. Hej, na mojej telke. Zatiaľ dokedy sa to načíta. Dobre, uvidíme, čo bude robiť. Ak to máte lepšie, takto. Tak. Uvidíme, čo spraví. Ježiš. Tak, vieš. Poďme rozprávať aspoň niečo. Hej. Nech to nie je moc. Takže zatiaľ, keď si vyberá veci, tak už vyberaj si veci. Však už mám. A aké? Kúkaj, čo máš v inventári. Však už som si pozrel. Toto. No? A to je všetko? Na čo? Čo helmu? Dobre, že? Na čo helmu? Tak. Pokračuj. Dobre. No. Zatiaľ hádajte, o čoho je tento ovládač. Napíšte do komentárov. Haló? Sústreď sa na toto. A nie na telku. Na to. Toto! No, kamera sa nechce sústrediť. Kamera! Tak. Na toto od čoho? Môj izbe. Najprv od tohoto. Druhé od telky. Alebo tretie od auta. Napíšte do komentárov. Alebo nenapíšte. Pokračujeme ďalej. Čo je toto za tom? Stentečka. Dobre. Stentečka, wow, dom. Kamere to nie je také dobré ako na reálnom živote. No, takže robí, no, komentuj. Tak. To bude taký jedno prekvapenie, že keď niekto sem vojde, no tak proste vlastne vybuchne. No a asi hádam, že tam musíš dať nejaký... Však dám tam pressure plate. Hej, ja to neviem vyslovovať, takže... Ani nie je moc ťažké pressure plate. No, ešte komentuj. Máš na to právo. No, tak ten dom... Hej, zatiaľ vyzerá dosť divne, Ale zmení sa to.
Hej. Zmeň zem. Musíš zmeniť zem. Hej, však zmením. Počkať, potrebujem toto prešuplať. Toto nie je. Si to vyhľadaj hore. Hej. Ale prešuplejty myslím, že bývajú tuto. Hej, nie? Áno, tam. Doprava. Stop. Dole. A doľava. Á, toto. Tak a vyber si, ktoré prešuplejty chceš. Na modrý. Vieš, že niektoré fungujú slabšie? Ne. Ďakujem. Vieš, že tento je ten najslabší? Počkaj, čo? Áno. Dobre, no tak si zoberiem nejaký iný. Asi. To čo je za prešuplý? To sem. Vieš, že to je ten druhý najslabší? A fakt. Vieš čo, dám obyčajný. Obyčajný, ktorý drevený? Hej, toto. No ten je ten tretí najslabší. Hádaj, že drevo je to najlepšie, z čoho chceš. Mne to je jedno, aj tak to bude fungovať. Lebo ja dám... Ale slabšie. Hej. Počkať, toto... Luky. Musíš urobiť dieru pod tým blokom, na ktorý chceš dať ten moment. Nie, čo Však robíš? idem premať ešte toto Dobre, to môžem. Dobre. No. Tak zmení. Nevadí. Tečko, mohol si to urobiť trápou, ale dobre máš. Aha, tečko tiež, dobre. Nemohol si urobiť sklo? Máš tam sklo. Ale ma to tak napadlo. Však tam urobím ešte sklo. To prečo tak bliká? Seka to hra. Hej. Dobre, a urob ešte jednu, nie. Vykop to zase a ešte jednu dieru potom. A potom vyleď hore, áno, a urob tam, hej. A tam dole, kde je tá diera, tam daj ten červený prášok. Ups. Dobre, toto vymáš, dobre? Prečo? To sa nevydarilo. Ale nejdeme to teraz urobiť od začiatku. Dobre, no tak tento pokus sa nám moc nevydaril. No a... Tak, Lukas, ja som ťa s tým prešuplejtami vyprankoval. Áno, mohol si to čakať. Môžem ťa ukázať? Áno. Dobre, už je to asi jasné. Kto to bol? Sústreď sa, kamera, prosím. Prosím, trošku, áno, ďakujem. No, je to ukaz. No a týmto toto video končí. Čaute.